Moja prvá reakcia. Prosím. Zľakla som sa. Začalo mi byť hneď srdce. Či to vôbec zvládnem. Že to ja buchala som tam o volant. Ja sa bojím. Proste ma trasia a iba pozerám oči otvorené a neviem povedať ani slovo. Dnes sme pripravili na Slovakia Ringu pre dievčatá takú zaťažkávaciu skúšku. Budú na novej triede GLA skúšať prechádzať cez tzv. Šmykajúcu sa platňu. Toto zariadenie im navodí šmík a ich úlohou bude ho zvládnuť, čo verím, že sa im vďaka vyspelým systémom v tomto vozidle aj podarí. Ja im držím palce. Na požiaľko na semafóri v kľude ostan stáť a zrejme nás odštartujú. No najprv mi asi vstúpol adrenalín a trošku strach. Číslo 1, poď. A bola som sama za seba prekvapená. Že som sa dokázala ovládnuť a situáciu mať pevne pod kontrolou. Moja prvá reakcia bola taká, aby som neumrela. Veľmi som sa bála. Najskôr ten prvý dojem, že ak ma to vlastne otočilo, tak bolo to také zaujímavé, no. To bude super. Sledujte. Mám rada rýchle auta a každopádne to je nejaká skúsenosť, takže som bola rada. Wow. Aj keď som to čakala, tak aj tak som sa zlákla. Netrúfla som si ani, že by som to išla vyskúšať, takže som to nešla vyskúšať, bola som iba spolusediaca. A to mi úplne stačilo.